priestoroch Čierneho orla zorganizovali druhý ročník Medzinárodnej vedeckej konferencie s názvom Sociálne služby v súčasnosti a budúcnosti u nás a v Európe. Naozaj tá otázka sociálnych služieb, ako bude zadefinovaná do budúcna, aké kritériá budú nastavené v rámci Európskej únie, v rámci Slovenska, je dosť dôležité. A to, čo som aj hovorila, to, čo mňa osobne tak trápi, alebo čo si tak sledujem, otázka tej dostupnosti, aby neboli príliš veľké rozdiely medzi tými, ktorí si môžu tú dostupnosť dovoliť bez problémov a tí, ktorí potrebujú mať potom solidaritu, či už z rodinného rozpočtu, od rodiny, od štátu, zo svojich úspor, ale aby to bolo vo všetkej úcte v tom rozmere zachovania ľudskej dôstojnosti. Záštitu nad podujatím prevzala primátorka mesta Prešov Andrea Turčanová. Áno, samozrejme, že prijali zaštitu. Ja pôsobila v sociálnej oblasti, pred rokom som sama bola účastníčkou tejto konferencie prvého ročníka, takže nevidím dôvod, prečo by to tak nemalo byť. Počas 2 dní odprezentovali odborníčky a odborníci zo sociálnej oblasti 40 odborných príspevkov. Čoho sa bude týkať vaša prednáška? Tak přednáška se bude týkat terapeutické metody, která se jmenuje Sunzelen. Je to metoda, která je speciálně pedagogická s hlubokým vhledem do psychologie. Jedná se o metodu, která je výborným terapeutickým prostředkem pro speciální pedagogy, psychology, ale i laiky. Prostě záleží na tom, o jakého odborníka se jedná, o jaký problém řeší. Cieľom konferencie bolo prispieť k zlepšeniu kvality poskytovania sociálnych služieb. My podporujeme v rámci našich pracovísk vysokej školy, aby škola išla do regiónov, pretože veda a odborné prednášky nie je výsadou Bratislavy alebo Bruselu, ale chceme, aby sme vždycky takto reagovali na akutné problémy príslušného regiónu. A to sa nedá urobiť z Bratislavy, to sa nedá analyzovať v Bruseli. Musíme prísť medzi tých, ktorí žijú reálny život v tomto regióne.